tati, kam pôjdeme? Pôjdeme niekam, ale najprv sa musíme predstaviť, chápeš? Hej, čaute, ja som Tomáš a môj brácha Tomáš. Jaký to? Prepáčte, to je môj brácha Ondrej. A dneska si zahráme osa a dieťa. Takže ideme do toho žiguláku. No a prestaň byť na telefóne, dobre? Okej. Hej, prečo si mi zobral moje miesto? Ja Ty jeden mňavej. A tati, kedy pôjdeme domov? My nejdeme teraz. Kam ideme? Ja idem na notebook. Nechoď ináč ťa vysadím tu aj. Ale prečo nie, to musí byť tam. A tati, môžem sa hrať so svojím medvídkom? No jasne, že ne. No, tati. Pomoc, môj otec ma desí, pomoc. Ja sa idem s opičkou. Tak sa hraj s opičkou, no. Ja tu toto zaparkujem. Dám ti ho. Vystup. Okej. Ti hovorím vystup, tak vystup. No, vystúpi, čo je tati. Kam ide, ja si spomnem môj. Tak. Hej, ty jeden. Počkaj tu, dobre? Počkaj tu. Okej. Počkaj tuto. Stojím. Máš dať. Akože ja som si tiež sem sadnúť. Že som sem sedieť. Dobrý deň. Nájde ste môjho taťka. Áno, to je viu. Tu stojí iná sa vyhodíme. Okej. A môžem sa hrať s opičkou? Ako je to meno? Ondrej, a môžem sa tu hrať s opičkou? No, môžeš. Kolik je let? 5. 5? Okay. Tak si zapísaný do tejto školy. A nájdete môjho taťka, ideme. Ja tu počkám. Neviem, kto je. Ja idem počkať a taťku. No, kde je ten tačka? A kde je ten tačka? Ja ho tu nikde nevidím. Kde je ten tačka? Idem aspoň nahoje. Je tu sú čipsy, ja si idem zjesť. Tu sú čipsy, dúfam, že nebude vadiť. Tak, kde sú čipsy? Tak ich ho tu zoberiem. Zobej to, ne, to som nezobral, víl. No. A to nemôže. No, kde je ten tačka, v ňom čipsy. Tu kúpiť. Ja ten tačka ani vonku nejde. Šikujákom je tam. Hej, tatko! Tu som! Dobre, poď sem. Mám aute, oni mi dajú čipsy, kúkaj. Áno, a kto ti dal čipsy? No, ráditeľ ti dal čipsy, ty ti dal čipsy. Áno, mňa... To bolo dobré. Nejdeme, robí si stranu, haha. A Česka... Otec som si myslel, že mi kúpi semeníčko. A teraz na chvíľu budeš tuto, dobre? Okej. No choď. Na automaty. Áno. Jupi, takže a idem si zapážiť niečo.
Tak ja Tak ale ja to teraz vyskočí. Tak asi idem, počkaj, asi idem zahať to automaty, tak. A ty kam pôjdeš? Ty bambusy už som si jedol, tío. Tá bambusy trošku je, ako som ich jedol. Čo som nejedol, som tu mal takú močku. Počkaj, to čo napíšem, a neviem, čo takú stojí, máme malú močku. No, tady už pôjdeme pomalu. Čínkaj sa pripísť. Pripísť ako, neviem, či bežia, aby možno. Teď idem ešte na motojky. Aha, na motojky. A to je aké pokazené. No tak nič, ja idem na toto. Tío, taká aj tak bohatá, že si to bolo, takže to zaplatí. To mi nabiesí a tu. Что je? Počkaj, što je? Jsou tati. Počkaj, tak ja si neviem nastúpiť. Tak si nejako nastúpiť. Tak. Počkaj, daj mi tu skúsať dačku. Lebo tam neviem vôbec vyskočiť. Tak mám vem. Ja tam neviem vyskočiť ven. Zima. Hej, taký. Tak budeme ísť. A počkaj, to musím ísť ku tebe. No čo je? Prečo mi predo ti dávaš pohopičku? Nie, tati. Tati, kde má svoj hýbieš, tak nemáme auto. Tak tati sa spomer. To je divné. No, kde máme dom, tati? A vlastne tu máme. Tati, a otvoj mi. Toto je piesne Piemine, tento gaučík. A tati, ty si mi kúpiť ten gauč? A tati, kúpiš mi tento gauč? Jo, to som ja kúpil. Ďakujem. A tu sú peniaze. No tak fajn. Tady som ja. Ty seš tady. Kde spím táto?
Ty pak. Tady, pojď za mnou. Tady nebudu spát, já budu spát ve 9. Já si zabijám tohle místo. Tak tohle si zabijám. A tohle je to. Už je půl. Za chvíli je půlnoc, tak já jdu spát. A taky chci večera. Já mám hrát. Tak pomeň někam. Tak pojďme třeba do bunkra. Já pesičma. Nejdeme někam. Jedeme si něco ugrilovat. A taky já se jdem pes protože možná je mokré. Obyčej, takže se jdem pes jíst. Tati zase usa pes kam, neď píjem, dám si třeba tohle. A gatě. Jaj. Tati, co děláš? Co tam je? Nic. Tati, co si uděláš? Tati! To troška chytlo, to bude dobrý. No nepíše. To troška chytlo, jenom to maso. Troška chytlo to maso. Tati, a můžeme jít na zahradu, to je co? Můžeš. Tu nic na něco. Musíš si dát pozor. Protože nás si to jede. Ne. Tati, si nebij. Ty seš. Tati, co to udělaj? Vyřežeme. Tohle si fakt... A už je to dobrý. No, se dívá, kdy bych máš to jít. A dívej, jaké si to nové obyčejně. Víš, to je obyčejně do školy, ne? Jo, to je. Tak já se jdem pes jíst. Co je tati se? No nic, já se jdem oběst, když taky jedu já. Když to je do školy, tak já se jdem oběst. Dám si třeba tohle. Ne, alebo tohle ne, já si dám třeba tohle. Synu, No počkej, já se bezjeknu. neseš. Já se bezjekám, si tatíta. Já se bezjekám. Táta vyma. Díky. No tak já se jdu už prezbít. Takže já si dám pyžamy. Já si dám pivo. Já si dám pyžamo. A taky víš, že já nemůžu to pyžamo, takže já mám tohle pyžamo. Jaký pyžamo máš tu? Také to děti tati. Taky je. A se mi měhnout. Tak tati, a můžeme jít spát už. A hlobunost tati.
spokojné. Jo, rýchlo. A ja si musím pretiesť. Tak. Ja si dám Kačenkovi tohleto. Tati, ty si říkal, že toho je to obyčejný, je do školy, ne? Toho je to. Áno, to je do školy. Tak, kde máš auto? Počkej. Říkal jsem ti, počkej. Ok, ja čakám. Som zatiaľ tu na jechátku. No tati, kde máš auto? Á, ty so daj do vody. Áno, dal som ho do vody, ale tady mám. Ok, mám ísť dozadu. Áno. Vieš. Tak ja jdu sem. Máme nový auto, Jupi, že? Tati, ale to není taký Jaguar, aký sme mali. Ale tohle to je dobrý. No tak ja sa aspoň budem mať tu. Ale Žiguláka máme tiež. Ok, tak dneska som... Čau. A prídem pre teba o jednej, dobre? Tak čau. Tak, jedu, nič nezobejem. Tak, ok. To špatne, čo napísajte Matýsek. To špatne. 1. Už jednou daj. Čo? Ja vidím aj nás. Spravím ti také nastavenia, čo má youtuber. Hodím sa tu. Ježe prestávka, tak ja tam budem. No. Ok, prestávka. Kúpim tu seba jeden čipsy, budem jesť. Jedný čips. Keď som jedli, teraz si tam ďalšie. Tak sa svíku. U mňa tu je táta. Ja tu není, no ale nepríde sa nejaký šikanátor. A on bude väčší ako nás. Môžem som malý. No tačko. O nič. Skončí to, že teraz máme chemiu. To je chemie. To je. Takže tu iba píšti poslednú ja. Tak ja to mám lepšie. Tak. Píšem, že kapka vodíke. O nič. Ja dúfam, že je. Bajme sa mať. No, že máme kiofik a máme mať pajty. Naše pajty.
som. Nudím sa tu. No, keď mám príde tačka, už nechcem byť prehnostné. Keď toto, preto to snudí. Tento buk poznám, to je taký buk. Mají byť nejaký buk. Tak, to ale tu ani hľadať. O, keď už príde, čakal sa môžem spraviť sa niečo a tu aj pôjde kakajní. A čo je to? Toto máme. Nemáme toto asi máme si tak. Odtiaľ to. Ja sa tu nudím, to je nová škola. Nepíšeme už tačka. No, a nepíšem tu je. Ja idem sebou. To sú ďalčanské. Maja vlastníku. To sú také devšie kafe. A tam pôjdem ja. Máme devší toto. Takže. Tak je. Keď neviem, čo už robiť maximálne. Čo je toto? Pánok. Družníky nehodají. To dodím. Tu nehodají. Idem späť. Čo mám tu robiť? Toto smotím. O, tačka. Ľubí. A to je tačka. A tačka, ak vidíte, sa zaspí, takže musíme zase zjesť. Pretože sme skákali do bazénoch. A sme si nemohli dávať to doje. Takto dopadlo, musíme zjesť. A zase neviem zopiť. Tati, ať si nepadli, aby... Tak ja už idem domov, tati. Tati, vieš toto? A co? Ja to vím, že proste si proste pôjdeš sem. A tati, najdi ma. A pôjdeš sem a takto jazdí. Vidíš to? Tati, najdi ma. Uj. Tati, najdi ma. Čau. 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 Ja to tak ale ukážem ti ten pozeraj. Hej, choďo ťa preč a pozeraj. Ja si sadnem a dám tak akto a pozeraj. Tati, ja idem do výživky, čau. Nechoď. Tvoj mi. On tak dobie. Vidíš? A pozeraj, jak ja chodím. Tati, tam je čo nachoje. To sa nedá vyjesť. Počkaj, ja idem tam. To je strecha, ukážem ti. Ukáž. Tak ve mňa. Ja to, no, ve mňa. Vymol som ťa. Môj. Nevieš. Ja to Ja som pozeral, že spravil. Literally, ja som spravil toto. A nepríde ti to. Čakaj, toto stať. Ty, tak ma neviem, Neviem ťa. Vidíš, už to.
No choď tam, iba takto choď. A drž to. A potom skáč. Okay. Tak a potom skáč. Ale nejde to, počkaj. Ja mám nápady, jak pôjdeme. Poď von. OK. Jak? Vidíš túto strechu? Tak Áno. na to potrebujeme čo asi? Rebík. Jasne. Zle. Čo? Rebrík. Nie. Rebrík. Počkaj! Daj naspäť! Daj to naspäť, ja to neviem ísť. To ešte nejšie, ja som to upadaj. Tak, som tady. Pasný fas. Ket a la kas. Tady vidíme našu zahradu, tati. A tady je bazén. Kde je tam ten bazén? A to čo? Co? Čo pak je? Co? pak Pozeraj, čo je tu. Čau. Potom za to som si priplatil troška viac. A tati, dívej, ja môžem ísť sem. Tak. Tak idem naspäť na záhradu. To ma zaujíma, že ako zapnúť ten bazén. Čo je zapnúť bazén, ne? Ale... Nie. Ja musím otvoriť garáž. Ukáž. Máš tam niečo iného? Iba takto tam. Ok, tak chceš toto. Neotvoril som garáž a nie to. Tati, ale vieš, že ty nemáš garáž. A vieš, že no poď sem. Idem. Počkaj, ja idem odtiaľto. Odkiaľ? Ostedej. Odtiaľto. Tejto maličkej. Áno, sa tam mes. Poď. No, čo chceš? No, čo je? Poď už. Do auta. Nie do auta. Kam? Ty vole, to je ten nový hack som našiel. Jaký? Si išli do nuty, aha. Nie, že proste... Išiel som do nuty, proste pozeraj, no poď. No, idem. Sem idem a že preskočím to a pozeraj. Teraz tu je, pozeraj, poď sem, no. Pozeraj. Kde? Pozeraj. Teraz im takto a pozeraj. Tu som nejako na to vyskočil. Áno, vyskočil som na to, že takto som na to vyskočil niekde. Išiel som takto a vyskočil som na to. Počkaj, som tu skomaj. Že skoro úplne som... Už tam som. Nie, že proste... Už tam som. No a tak som to spravil, že som si lahol. A že mi to lahlo. Tak som spod do nuta. Nie, jak toto, idem už. Lebo už je 7 hodín a vieš, kde ideme furt o 7. Kde? Poď. Ale potrebujeme auto. Ok, ja odtiaľ sa idem prezjesť. Dobre, chod sa prezjesť. Ale daj si niečo, proste. Kabát si daj a také niečo. No a tati, mám si to niečo, čo je fakt zimné. A netreba, ale keď chceš, tak áno. No tak ja si tam šeba, daj mi nejakú... Že si ideš dávať. No teda, určite som si dal nejaké to obyče. Nie, a daj mi třeba džangzové gate. Alebo taký niečo. Jo, tati, ja som už prezječen. Počkaj. To je súprava. Tati, ja mám súpravu. Kúkaj. Kde si? Vonku. No, môžeme ísť do auta. Prečo klapeš? Ja som nekúpal. Tak jedem.
Písem zvoní, stačí, poďme už. Čo bolo vážne? Takže, keď sa vám toto polhodinové video páčilo, tak dajte čo? Like a obej. Čau. Čau. Čaute.